Projekt novej prečerpávacej vodnej elektrárne spája nelogicky a manipulatívne s dlhodobo pripravovaným projektom inej prečerpávačky v rovnakej lokalite, a to IPEL Ďubákovo. Tvrdí, že vodárenská nádrž Málinec bola od začiatku plánovaná ako spodná nádrž prečerpávacej elektrárne. Verím tomu, že to klamstvo ministra raz a navždy vyvrátim. Väčšina z vás práve drží od organizátorov leták s pôvodnou schémou fungovania prečerpávacej vodnej elektrárne IPEL Ďubákovo. Ako máte možnosť vidieť, prečerpávať sa mala voda medzi novovybudovanou dolnou a hornou nádržou, ktoré neboli nijako prepojené s vodárenskou nádržou Málinec. Voda z IPľa, hlavného zdroja vody v Málinci, mala byť nad prečerpávacou vodnou elektrárňou IPEL odklonená. Cez obtokovú štôlňu mala obísť prečerpávaciu vodnú elektráreň a vrátiť sa do pôvodného koryta pod hrádzou tejto prečerpávačky. Neznečistená vodami prečerpávačky mala skončiť vo vodárenskej nádrži Málinec. Ani odpadová voda, ktorú máte možnosť vidieť hnedou farbou, nemala ústiť do vodárenskej nádrži Málinec. Po prečistení v čističke odpadových vôd mala táto voda obísť vodárenskú nádrž Málinec a mala byť zaústená do IPľa pod hrádzou vodárenskej nádrže. Projektanti sa báli aj takéhoto riešenia a tak prišli dokonca s variantom prečerpávať túto vyčistenú vodu cez kopec do susedného povodia. Tak a teraz vás poprosím, aby ste si leták nie že otočili, ale zobrali teda druhú stranu s tým červeným textom.